Hej, tu je Mikovi, ja vás vítam dnes pri mojom novom videu a tentokrát to je také nezvyčajné videjko, lebo je to vlog, v ktorom vám vlastne ukážem, aký je môj, dalo by sa povedať, bežný deň. Nie je to úplne bežný deň počas prázdnin. Môj deň sa začal tak, že ráno som pekne spal a potom z ničoho nič o 6 ráno prišlo. Dobre, možno trochu preháňam, ale bolo to nejako tak podobne. Poďme ďalej. Potom som šiel vyložiť umývačku, začal som vykladal. A niektoré veci som nevedel kam patria. Myslím, že ako prvé som zobral dve misky a skryl som ich niekde pod koberec a pod tulivák. Potom som zobral takú myštičku, ktorú som vôbec nevedel kam patrí. Nalial som do nej vodu a dal som do nej kvet, že to bude pekná ozdoba. Ináč, ak sa pýtate, prečo som to robil, tak mal som za úlohu vyložiť umývačku a ja tam vždy niečo nechám, že neviem, kde to je. A mal som za úlohu vyložiť ju úplne celú. A ja som to chcel splniť, takže preto. Potom to pokračovalo, môžete sa pozrieť, že ako to asi vyzeralo. Hniezda tu máte, tam im tam trochu hničia. Tak konečne som povykladal umývačku, teda ja už som to stihol trochu aj postrihať, ja už som Tommy Kort z budúcnosti, aspoň preto v minulosti,
ale určite ste si všimli, že moje videá ja natáčam na GoPro Hero 4 Black Edition a nemá to úplne najlepší mikrofón, lebo predsa len je to outdoorová športová kamera a není to DSLR kamerka, ktorá má nejaký dobrý mikrofón alebo ja neviem čo. Ale konečne mi prišiel, tu dávam, môžem vám ukázať, tí, ktorí budú vidieť toto videjko, tak uvidia ako prvý tento mikrofón, ktorý mi prišiel. Je to Rode VideoMic Pro a budem ho používať, ale zatiaľ GoPro má jednu chybu. Nie je tam konektor na 3,5 mm jack. Čo znamená, že ja som si musel kúpiť ešte aj káblik, ktorý mi ešte stále neprišiel. No pozrieme sa, čo prišlo. Dokiaľ ešte stále mi to neprišlo. No tak nič. Ukáž ešte raz. Nič tam není dokiaľ. Len nejaký magazín Sarah Bernard Pivonky. No to je jedno. Prišiel, tak nemôžem ešte natáčať s týmto, tak preto ste si asi mohli všimnúť, že má to ešte horší zvuk toto video, ako napríklad aj toto video. Hej, to je Mikor, ja vás vítam dnešný v mojom novom videu a som tu aj s Adamom. To malo úplne hrozný zvuk, za to sa vám ospravedlňujem, to som ešte aj vo videu myslím zmienil. Ja som chcel na to urobiť aj unboxing, ale moja mamina toto prebrala od kuriéra. Potom otvorila, alebo bola zvedavá, že čo je v tom. Tým pádom som nemohol urobiť unboxing, ale možno ho ešte zabalím a urobím taký unboxing, čo ja viem. A odložím ho už. Je to drahá vecička, tak dúfam, že to bude dobre fungovať. Ja viem, že teraz som moc pravidelne videjka nevydával. Snažil som sa síce tak každý týždeň vydávať videjko, čo sa mi málokrát darilo. Niekedy som síce vydal aj viacej videí, potom som si urobil druhý kanál, ktorý už teraz nemôžete nájsť, lebo už som ho vymazal. Budem sa snažiť od septembra spravidelniť moje videá, čiže budem vydávať každý pondelok videá. Aspoň sa budem snažiť, keď sa niekedy nepodarí, tak nehejtujte ma za to, ja sa budem snažiť každý pondelok vydávať videá, ale skúste mi teraz pod toto video napísať do komentárov, že aké videjko by ste chceli na budúce, aké mám ešte videá točiť, lebo mne už akože trošku dochádzajú nápady a keď aj niečo chcem, tak to je dosť náročné a chcel by som vedieť, že čo by vás zaujímalo, tak potom to spravím. A ideme ďalej, takže high five! High five, dúfam, že sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, odber, koment teda, aké video mám natočiť na budúce. A teraz vám tu hodím zábery, keď som bol s Adamom na Mare. Takže tu ich máte. High five! A ideme. 3, 4, 3. Daj, poď. To tam, ja že takto, ja neviem ako. Skočíš dopredu ako šípka, kedy. Daj. Chápeš, pod vodu. Ale iba tak hladne. Aj hlavu? No. Ty nejdeš hlavu, že? Idem. Ja som zastal len preto, že ty si neskočil. Tak ja som si myslel, že tu na, ja vidím No ťa poď tam. rýchlo, mám 0,5 baterky. Čo robí? Už som zachytla a ty stojíš. Ja som išiel, nevidíš? Ale neoklopme, lebo ja ti to hodím potom. Yes. Čo je? Ale už je taká studená. Nie, teplá.
and on we'll and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn.